dedičskému konaniu mojej mamy. Kto ste, prosím vás? Biharová, Šarmuta. Si to ty. Prečo si prišla až teraz? Ty si sa jej bála, čo? No tej, bosorky. Kto zapálil na byť trevenicu? Motýla? Nevyslovuj jej meno, lebo ju privoláš. Tá bosorka? Tu sa to stalo. Čo sa tam stalo? Kde je to detsko? Nemaj, tak ti nič nepoviem! Tu sa vôbec nehovorí. Keď bol spln, tak sa tam pri ohni pretrčali nahé, kto vie, čo tam robili. Vypadni, ty svina! Čo od nás vlastne chceš?